Ahojte, pri dnešnom videu rozhodla som sa, že sa s vami nalíčim. Dneska som bola na jednej kontrole nepríjemnej, takže som sa ani nepripravila, nejako nelíčila som sa. Samozrejme skincare som si urobila, ale ešte niekde idem podvečer, takže sa chcem namalovať troška, nie veľmi. A mám tu teraz nejaké nové produkty, možno ste na Instagrame videli, že som si teda nejaké tie produkty objednávala. A sú to rôzne teda produkty, či je to od Evelyn, to je moje obľúbené, pretože podľa mňa sú kvalitou naozaj veľmi dobré tie produkty a to takmer všetky. Tak by som ich porovnala, možno však uvidíte vo videu, čo použijem, porovnám ich teda s nejakými tými produktami, aspoň sa teda budem o to snažiť. No a mám pre vás ešte nejaké video, ktoré by som chcela spraviť, ale na to potrebujem byť svieža, fit, ráno vstať a venovať sa teda videu, ale dneska nebol taký deň, takže ideme sa skúsiť naličiť. No, použijem tento make-up, je to Superstay od Maybelline. Ja mala som aj Make-up True Match od L'Orealu, ale stále sa mi robila taká divná pleť na brade, takže to mi nerobilo ako peknú pleť. Aj keď som si zapudrovala, ono to už nebolo ono, ako keď je to tak čerstvo namalované. Takže jeden som síce vypoužívala, ale povedala som si, že už chcem skúsiť niečo iné. No a veľmi na sociálnych sieťach bol tento produkt, tento make-up alebo tint veľmi virálny, tak som sa rozhodla, že si ho kúpim. Samozrejme, u mňa je problém vždy odtieň. Jediný problém, čo som mala a čo vždy mám s make-upom, je trafiť odtieň. A v poslednej dobe sa mi ale stáva, že celkom trafím ten odtieň. Takže toto je 06 a idem si ho teda dať. Ja si veľa make-upu nedávam, pretože my už máme po 45-ke tú pleť. Predsa už je štruktúra vidno. Takže netreba to zvýrazňovať, treba len prekryť to, čo chceme urobiť krajšie. Ešte si dám takto vlasy. Aj to mám len tak v gumičke, v copíku, ešte si to učešem potom. Takže ideme na to, idem si to zapracovať. Ja som zvyknutá na húbku. Húbka je pre mňa úplne ideálny spôsob nanášania make-upu, tintu, nanášania BB krému, CC krému. Mám BBčko od Bonjour, ale aj to mám rada. Tuto troška sa mi niečo vyhodilo a neviem z akého dôvodu. Či som niečo zjedla, alebo nejaká reakcia. Čiže ja si to tak vždycky až rúbla som, aby tam nebol prechod, aby to nebolo smiešné, že tu máte niečo, tu nie a to si ťahám dole vlastne takto len. Aby som to tak nejako zakamuflovala. Takže tak. Ja si to ešte vždycky ako keby tak olejem. No, tou novinkou je Evelyn. Je to nový korektor od Evelyn Cosmetics, Brightener, Under Eye Color korektor. Ja mám odtieň 100 Magic Peach. Je perfektný. Aspoň, čo som ho skúšala len tak mne sa veľmi páčil. Takže uvidíme, je troška do marhulková. Tým zakryjeme vlastne tie kruhy, ktoré máme pod očami, alebo fláky pod očami, ale aj celkovo na tvári, ktoré sú také modro, šedo, hnedé, čierne, tak tým sa vlastne vyrovnajú tie tóny na pleti. No, poďme na to. Ja si nanášam korektor buď teda takto, že si priamo aplikátorom
A ešte použijem aj ten druhý korektor, čo mám, ale tento si dám na to vyrovnanie tónu. A ten druhý od Eveline, ktorý mám, použijem na celkovo na oči. To som si mohla dať aj menej, ale tou húbkou sa to inak zapracuje a vyzerá to veľmi pekne. Tak na moje počudovanie asi potrebujem tie rohy zakryť v očiach, teda kde mám nos. A to asi väčšina z nás. Ale urobil krásny. Čo ja sa vidím, tak perfektne. Asi ani nepotrebujem ten druhý korektor. Ale na také vyliftovanie tváre ešte si ho dám. No. Ale sa peknú pleť urobil. No dobre, sedí fakt Maybelline Tint Fine korektor. Dobré kombo. Za mňa áno. No poďme na ďalší. Dám si tento korektor od Eveline. Už ho mám skoro inakšie vypotrebovaný, ten Magical Perfection Concealer. Tento. Fakt, už ho mám málo. Myslím, že niekde tu, možno, neviem. Ja vždycky pohorkám tými produktami, ak sa tie zložky všetky spoja. Tento nanášam cez ruku. Nedám si ho veľa, neviem. A zabudla som si jeden štetec. Hneď som tu. Bola som si po tento štetec od Real Technique, je to číslo 242. Áno, 242. Videla som ho už u viacerých teda dievčat, influenceriek, takže a páčil sa mi veľmi. Som si ho kúpila. Dobre, takže ideme na to, rozpracujeme. Ale je fajn, taký mäkký, parádny je. Jednočko. A si to zasnú takto rozotriem v tom mojom kutiku. Ešte prebehnem húbkou. Ja mám rada, keď si prebehnem ešte všetko húbkou. A potom, keď si budem robiť tiene očné, vlastne ten korektor mi poslúži na to vyliftovanie, aj niekde by som zašla s tým tieňom. Lebo nechce sa mi používať tie pásky, aby to bolo pekne, teda lepšie, ale robím si to sleponocne. A mne na moje ličenie, ktoré potrebujem, stačí. Na moje ličenie teda stačí aj toto. No super. Troška to zakrylo, že to ľubím. Dobre. Prebehneme to húbkou. Dobre. Keď som bola mladšia, koľko som mohla mať, 17, tak, som si prosím vás pekne vytrhala obočie. Mala som len taký pásik milimetrový. A ten pásik som si vlastne vždycky namalovala
ceruzkou na oči. A stalo sa to, že mne to oči už nezačalo rásť. Ako možno nejaké tie chlopky mi narastli, ale už ďalej mi to očie nedorastlo, takže som si ho dala vytetovať. Ja už ho mám 2-krát tetované a teraz na jeseň by som chcela ísť znova na to tetovanie a vidím, čo teda ako, či mi takéto čiarkované, neviem, ak sa to povie presne, urobí, alebo tak. To si nahám, ale asi to čiarkované si dám. To je krajšie. Toto už asi nie je ani moderné. Neviem, ako ja sa modou neriadím nejako extra, že by som si všetko len to, čo je teraz moderné. Ja sa snažím si všetko prispôsobiť k tomu, aby mne bolo komfortne, aby som sa ja cítila dobre v tom, čo nosím, dobre vo svojom tele zároveň a kúpujem si to, čo si myslím, že je pre mňa dobré. Ja z toho budem mať radosť, ja z toho budem mať užitok a mne sa to páči. Takže mňa nezaujíma nikto, čo si myslí, že si niečo kúpim alebo sa nejako oblečím alebo podobne. Mňa to nezaujíma. Ja sa do nikoho nestariem a to isté očakávame od tých ľudí, že sa do mňa nebudú starať. Nikdy som sa do nikoho nestarala, takže očakávam, že aj mne dá každý svätý pokoj. A aj to, že si ja natáčam nejaké videá, ja viem, že nie som super extra modelový typ a perfektná vlogerka alebo perfektná influencerka, to už vôbec nie som, ani nikdy nebudem, ale snažím sa len proste troška si vyplniť aj čas inak. Mám veľa jablk a to znamená, že ja budem niečo jablkové robiť. Mám tam na kanále ryžovináky, ktoré viem, že manželovi veľmi chutil, takže ten určite spravím. A potom ešte tam je nejaká jablková mňamka, myslím, že som to tak pomenovala. A viem, že to bol tiež dobrý koláčik. Takže a určite niečo ešte vymyslím, takže no, ideme ale ďalej. Takže poďme sa líčiť. No. Asi toľka, neviem. Prepáčte. Takže zobrala som si túto novú licenku, tentokrát, čo mi prišlo, taktiež Eveline, mám si ju sem, a bronzer tiež, ideme si dať iba toto, ja si potom už pudrové nebudem dávať. No, vidíme, čo to spraví. Tu, kde začína briadka dvojitá. Niekto tomu hovorí sislík, neviem prečo, ale dobre, nech si to označuje každý ako chce. Pravím, do nikoho sa nestaram. Takže ešte túto troška to vyťukám. Tu. Mám čo za tlak. Aj tam som mala takú vyrážku. Zabudla som na ňu. Dobre. Ideme na licenku. Ja si idem dať rovno na tvár. Je krásna. Nádherná je, nie že krásna. Idem na to. Ja neviem, čo s nej bude, ale poďme. Čistý štetec hľadám. Kde si čistý štetec, kde si? No tak asi mi ušiel do inej skrinky. Nevadí, použijem toto. No je peknúčka. Krásna tá licenka. Veľmi pekná.
lícenky do tejto farby veľmi rada. Veľmi je pekná. Niekedy sa líčim už tak, že od ruky proste, že ani sa nepozerám do zrkadla, ale potom si to vždy skontrolujem. Takže samozrejme také dni sú. Tu rada, keď troška zvýrazním aj tu. Tak, trošku prejdeme. Pekne to ukázalo. Haha, super lícenka. Zase to poťukáme. Ono sa to počas dňa aj tak, ako si to zafixujete, ono vám to pomaly usadne sa a pekne spraví taký jednoliatý film na tvári, na pleti. Dobre. Dobre, čiže toto je lícenka Eveline. Blush Full HD 16 hodín, Creamy Blush Stick a ja mám odtieň, myslím, 2 som brala, neviem. Pozriem v objednávke a poviem vám, koľkatka to je, lebo tuto napísané nie je. Ale je takáto. Neviem, či to budete vidieť. Takáto. Ale je krásna. Dobre. Ideme ďalej. No poď. No a vlastne to, čo som si dala, že veľa sa vám videlo, tak to si takto dám dole, oprášujem, šup, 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 tu sa zase otláča kajálka, odkať. Dobre, kašlem na ňu. Ideme skúsiť tiene. Tieto som si kúpila Let's Try. Také ružovo, hnedo, šedo, hnedé. Krásne sú. Fúha, poďme na to, že ktorý tieň ideme použiť. Čo idem spraviť prvé? Prvé si idem asi najprv naniesť tento. Tento tu. Na ohýb. Poďme na to. A vlastne na to celé viečko si to naniesť. A aby sme si vytvorili taký základ na tie tiene. Zabudovaný to už máme. Ono si to vlastne po celom takto tom oku môžete prebehnúť. Vždycky si oklepte štetec. Nepráši tá paletka. Som prekvapená, nepráši. Už teraz sa mi to oko moje páči a to som si ešte nič tam nedala. Dobre, tak poďme do ktorého mám ísť. Jedem do tohto, to je odtieň Touch. Tento. Touch. Tým
by som si mohla vykresliť ten kútik, ktorý si kresliť neviem. Tento, tak do Včka, či do Cčka, či do čoho. Možno sa to aj naučím niekedy. Neviem. Myslím, že sa mi to aj podarí. Tu vždy idete takto na tú kosť a ja by som povedala, že po obočie, po koniec, lenže vidíte, že mne končí niekde túto obočie. Ja by som už mala mať obočie takto, aby mi išlo troška vyššie. Toto vidíte, tu ide dole, ja to potrebujem, to išlo sem. A to je ten problém, že ja keď mám to obočie vytetované, ja s tým nenarobím už nič. Ale ja som sprostá, lebo som si ho vytrhala. Ja to viem. Mne to netreba vraviť. Čiže idem si ešte ten obúčik spraviť s touto istou farbou. Tač. Ale myslím, že si to viac takto ešte sem. Ešte si to potom troška stmavím inou farbou, ale je krásna tá paletka, sa mi veľmi páči. Sú tie tiene. Dobre, ja si idem zafixovať. Používam teraz tento mix. Ja vždy mám nejaký iný, už aj Top Face som mala, Natashu, Top Face, Deborah Milano, Farmacy, Top Face, od Top Face som mala 2. No a skúšam vždy, ešte od Essence som mala. Od Essence, mne to vyhovovalo, mne to bolo fajn, ja som bola spokojná. Ale mám asi malo miesta na kamere alebo s baterkou niečo, takže neviem, či dotočím to video a či tam budem mať aj, ako si robím myhalnice, takže skúsim to urýchliť. Ja si dávam veľa fixačného spreju, pretože ja sa potom hýbem. A v poslednej dobe si robím takú rutinu, skincare, že mne vôbec make-up nezlezie za celý deň dole. A je jedno, či si dám Eveline, Maybelline, Bonjour, Estée Lauder, čo mám ešte? Eveline mám 3, Bonjour, Maybelline, Estée Lauder, asi tieto mám teraz len 5, asi. Dobre, to je paráda. No ako super. Ako super, kde mám vrchná. Šup. No a poďme na maskaru, túto Celebrity Eyes. Extreme Length and Volume maskara. Táto. Je parádna. Pravila som, že sa troška otláča, ale to je tým teplom. Takže... Ak by ste inak mali nejaký tip, čo som vám vravila teraz, že idem robiť to video ešte také odporúčacie skorej, nechcem, že spotrebované produkty, ale proste, že áno, aj som to minula, ale aj robilo to dobre, alebo to je dobre, alebo idem niečo skúšať, lebo od toho niečo očakávam. Ale ak by vás niečo zaujímalo, tak sa ma kľudne spýtajte, ako ja viem, že mňa nesleduje milión ľudí ani tisícky, ale ak niečo chcete vedieť, či o líčení, o pečení, o varení, o fondáne, neviem, všetko možné, tak mi napíšte, veď sa spýtajte. Ešte ma napadlo o chudnutí. Ako, keď viem, tak vám poradím určite, keď neviem, tak sama sebe neviem pomôcť. Ale ak viem, tak poradím určite. Ale viem, že ide to horšie, ide to ťažšie, pomaly, ale ide to. Ale zase nemuselo to vôbec tak byť.
Ale žiaľ, sme ženy a naše telo sa stále mení. Sa mi tá baterka na mobile, takže či na kamere, takže prepáčte, dotáča mi to muž teda na mobil. Ja som sa teda dolíčila, tú maskaru potom, keď sa vám niečo stane, že sa vám otlačí, ja si to týmto, takto si to. Keď sa vám stane nejaká bodka, keď si riadne roztlačíte, alebo teda otlačíte, tak s týmto si to dáte dole, alebo potom klasicky do uší. Ale je to aj také na otieranie ako pri make-upe. Takže môžete si to aj tak. No a ja som nejako takto, neviem ako to vyzerá. Môžem sa pozrieť. Tak proste narýchlo, ja som žiadna, nie expertka, žiadna vizážistka, ale ako na mne to stačí a nejaké tie základné veci ovládam, mám to naštudované, ale ja sa mám len tak, ako sa mne chce. Niekedy sa možno dám len krajšie, niekedy to nevyjde. Dneska mám pocit, že je to celkom dobre, ale tie oči sa mi až tak veľmi nepáčia. Manžel vraví, že sú pekné. Mne sa tá paletka strašne páči, je krásna. A ako som vám vravela, tak môj muž mi ju ani nechcel dať. Že nádherná je tá paletka. A fakt má minimum, čo práši. Takže, no čo vám poviem, prajem vám krásny deň a teším sa, ak mi dáte nejaký komentár, ak sa ma niečo spýtate, dáte mi like, ak sa vám video bude páčiť, alebo odber, poteší ma to, ja viem, že mám 83 odberateľov, ale ak pribudnú ďalší, možno keď ich budem 5 alebo 10, mňa to poteší, verte mi, že ja sa od vás veľmi teším, keď stlačíte ten odber. Takže, ahojte.